Máme tu pri sebe Tomáša Šimka, ktorý je jazdcom novovzniknutého slovenského tímu s názvom Slovakia Profi MX Team. Tomáš, mohol by si nám povedať pár slov o tom, ako si spokojný alebo ako sa ti páči nový tím? Tak nový tím je veľmi dobrý. V tíme vládne veľmi dobrá atmosféra. Všetci členovia sú veľmi priateľskí a budem sa veľmi snažiť, aby som mal také výsledky, ako očakávajú. A ešte by si nám mohol zhodnotiť prvú finálovú jazdu na dnešnom preteku v Šenkviciach? Prvá finálová jazda sme išli spolu s 450-kami. Odštartoval som asi nejak 5. alebo 6. A snažil som sa ísť medzi veľkými, medzi 450-kami, ale ten výkon tam bolo poznať a popravde nemal som na nich, myslím si, že motoricky. A dojazdil som, myslím si, že celkovo som bol 7. a v mojej kategórii som vyhral dosť veľkým náskokom, čo som veľmi rád a som veľmi rád, že som vyhral prvý závod hneď a dúfajme, že aj druhá jazda sa takto podarí. Tomáš, my ti prajeme veľa úspechov v druhej finálovej jazde a taktiež aj v celej sezóne. A víťazom sa stal Tomáš Šimko, slovenský reprezentant jazdiaci na svojich KTM 250 MX. A víťazom sa stal český jazdec Petr Bartoš, jazdiaci na svojich KTM 450.